Á, á, ty k***, ty k***, á, čo mám robiť? Zomri, ty p***. Konec srandy, konec vtipov, konec všetkého, pretože dámy a páni, ja som sa rozhodol, napriek tomu, že má väčšina z vás jak blázon, tak som si povedal, že dneska na vás budem dobrý a pôjdeme si dať spooky spook. A dnešná spooky spook je dokonca až tak spooky, že až na spodku mojej Steam library. Tá hra sa volá Chucksy a má to byť vraj pekný grc. Ach, pomen na to, vy špíny nevďačné. Toto je fakt pekný grc, chlapci. Jak ako gold, tu nejak budem farmiť peniaze? Monsters also love gold coins and the world is littered with coins that have they have accidentally lost. Čiže tu mám zbierať goldy, hej? Tak toto je pekný grc. Takto nech spravia Fear remake. By som sral kocky, kamaráde. No, tak to zavrí rovno v tom momente. Tuto na mňa niečo vybafne a ti hovorím, že ja na to vybafnem späť. Baríru, barararau. Gold coin, čaute. Jeden z vás sa postaví a prísam bohu, že si tu láhnem k vám. A to jak mám zobrať? Aha, mám. Gold som zobral. Mám peniaze. Sa cítim jak pravý youtuber. David, teraz ďakujem. Ježiš, som rád, že nefungujú alerty, lebo kto by ma vystrašil, tak ja ti hovorím, že by som ti to vrátil na šopu. Ty kok! Badar, birarurú. Sa otočím a vystraším a pes. Hra! Ja som sa vždycky bál umenia. Ty kár, okamžite odiť. Aha, už tam môžem ísť. Okej, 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 okej. To je nejaký puzzle. Jedny dvere sa rozletia a ti hovorím, že odchádzam. Hra, nebuchaj, babuchen. Jak mám zistiť, čo je akože... Ready. Ty k***, ty k***, čo mám robiť? Zomri, ty p***. Ty k***, veď vy ste všetci odporní. Choď do p***. Čo ma zabilo, ty ko... Čo ma zabilo? To je, ak mám ísť znova? Počkaj. Čo to je? To ide za mnou. No ale ja mám teraz ako pozrieť všetky dvere, alebo čo mám robiť? Ja musím jedny otvoriť a skovať sa tam, keď otvorím tieto, že? Tak ja to otvorím zase všetko, no. No poď ty poď. Ale veď ja to nestihnem ju zabiť. Bez damage-u. Á, sebe coin. A jak zistím, koľko mám HP a tieto veci? To nezistím? No počkaj, tak teraz dojde po mne ten rúžový p***. Tam nebolo nič, že? Tam je safe voice. Neviem, či chcem. Ukáž, túto pani mala čo? Jaj. Zarobené mala pani hlavne. To ma zaujíma. Počkaj, keď to teraz otvorím znova. Už sa nedám. No teraz poď ten rúžový p***. Tak poď, ty škupinavý k***. No a zdochni v tom momente. Už zdochni do p***. Predtým z nich nevypadli tieto dobroty, hoši. Sa mi zdá. Prdýr bararu. Toto je odporná, hnusná hra! K***tina, kamo. 3 goldy som našiel v tej soche, si predstav. Jasné, tlačítko stlač, hej, hej, hej. Tak stlačím. Tak to som do***** asi, no. Najlepší tutoriál, ak sa naučiť čupnúť v hre za mňa, aha. A keď prežiješ, máš odmenu, si predstav. Dikže šetri náboje. No počkaj, ale to mi príde, že pokračujem v hre. Ja by som chcel pozrieť ešte tie ďalšie miestnosti. Toto otvorím a teraz vyjde ko... Čo to k***a je? To je sranec. Čo to bolo? Dobre, poďme ďalej, ja zavriem za sebou. Ja ti dám, ja ti dám, ty sku...
Rora! Ty si fakt hnusný. Ešte jeden. Ne? To je fakt odporné s tými krokmi. Toto je fakt najodpornejší horor. Takýto žáner hororovej hry, keď sa bude viacej pimpiť, odmietam hrať horory. Dobre. Ináč toto podobné sa nám stalo na tom airsofte. Tam vidím, že sa už žíbe, pozri. Poď ty Toto podobné sa nám stalo na airsofte. My sme hrali amerických rednekov a asi viete, kam tým mierim. No poď. Som hral trošku ten aimlap, no nebudem klamať, ty si tiež ready. Okay. No ja počkaj, to ako načo som tu? Badidu barararau, to ako načo som tu? Lá, halo, iba na ten gold? Aha, nie. Book behind the bookshelf. Bolo... Žono, fono, sono, sini, kono, kono. Počkaj! Bol tu, že interakt. Ty čuráku. No. Najprv bereme loot, to je jasné. Neboli tu aj náboje? Či ty sa zobrali automaticky? No a teraz to príde. Ty k***vi, modrý sk***. Môžeš zdochnúť napríklad? Jebni! Toto je chlapci, toto je odporný horor. Počka, čo? Ja som to nedal? Mne to zarátal, že som ho zabil? Idem pozrieť tie dvere. Čo sa stalo? Čo bolo ten jumpscare? O ničom. Aha. Čau Jožo, toto ináč vyzerá jak Scare PewDiePie, kamo, ty ideš bomby! Tá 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 rá tá, tá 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 rá tá. Toma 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 toma. Oj, señora si kitaro! Tak a teraz sa ukážeš s rukami hore a povieš, že vzdávam sa a môžeme ísť domov, že? Tak to bude, ja úplne viem, že to tak bude, kamo. Typek strašne vybehne a urobíš ako... Ale ja na to budem ready, on o tom nevie. A strašne mu dám hlavu. Chladná hlava, hoši, chladná. Ja neviem, či som niekedy v hre väčšiu paranoju, chlapci. Daj mi coinu. Hoď mi, daj mi coinu. Pa, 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 pa. Prasný! Čo ti je? Fuj, ty dement. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Uaj, uaša, uaja! To robím aj na softe inak, keď sa niekoho zlaknem, tak takto na ňo naučím a vy***ňu ho zásobník. Real, kamo, real. Ah, the old school crowbar. Prečo si červený? Prečo si červený? Ukaž, zahambíš? Ty zdochni. Tan, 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 tan. Ešte jeden príde. Kenjo no bana. Kenjo, kenjo bana. Opovaž, že sa ma vystraši, ty p***. Jedu. No tak toto je, že hotovo. Tu niečo mi podá ručičku. Tu nemôžeš na mňa vybehnúť, to je lacné. To je lacné strašne. Pôjde, dobrý! Čo to je za enemy? Spor! Digaj, frajer! Ja to mám p***! Alex Vortex a hej, frajer, ma no napadli vo vente. Ne, nič. Teraz som ťa nasolil. No poď do mňa! No. Výborný sker. Som sa zlakol ako k***no. Angel no fana. Ty matkin k***sku, nemôže ma vystrašiť jeden model, čo tam je na dva framey. Jak ma môže toto vystrašiť? Čo to je s tou hrou?
Čo, ku... Nikto neocenil ten hipfire, čo som tu zadelil práve. No tak ho odentaďal dojde. No jasné, ja som to tak vedel, odentaďal dojde typek, som to chcel presne povedať. No jasné, no dobre, zabrieme sa. Eno Jono, Fono Fini, oho. There's a weird writing on the wall, but it's blocked. I wish I had a gun. Aha. No. Jono, no. Vystraž ma, dávaj. Aha, tam je Abyss. Čau. Shadow. Shadow of the day. Počkaj, možno keď vypnem, tak čo? A však tam nemôžem ísť. Ty skúpi p***o. To je fakt odporné, ja to jeb***u túto hru. Načo sú mi tie goldy? Dych. Mohol aspoň namodelovať to. Takže sa zmestíš. A. Tak. Light. A to čo znamená akoby? Nerozumiem tomu moc. Počkaj. Čo som získal týmto? Čo mám všade vypnúť? Asi všade, že? A teraz čo? Mám zhasnúť a skúsiť prejsť? Aha, hej! Okej. Okay. And the sun will set for you. Prešpi... Aaaa, ty sku***a p***a! To je proste JPGčko! Ja to je... Ty si čo? Prečo máš cecky na tvári? Je***i ti? And the sun... Čau, brosky. Čau, teta! Dobrý deň! Ne? Tak nič. Čo place? Mám ti nájsť ruku? Čau, baby. Ty máš dobrý náhrdelník, som počul. Nie. Ježišmarja, ale ty ma zabije ma to. Dobre. Dobre. Alzakovi za***lo. Chod do p***a, debil. Však ja neviem, čo mám robiť, keď on začne. Ja som p***a. On sa teraz spavne. Keď mu nasolím, tak čo? Prejdeme ďalej. Tu máš ruku, ty p***a. Jedna... Ty si k***a, si na obrazovke, čo zajímeš? Dement. 1, 2, 1, 3, 8. Už niekto je p***ater, už niekto je p***ater. Aj keby som chcel, tak som taký 40 v poradí. Zmizni do p***a v tom momente. Sračka. Dúfam, že ešte ide za mnou inač. Že ma ešte tu zabije. To by bolo super. Čo mám? 66 goldov potrebujem. Swing champion Urban Legend has creepy weirdo name, the Swing Boxer. He can quickly swing his head from side to side in battle, dodging incoming bullets and other long range attacks with incredible speed. This his weakness is his head, and if his head is attacked, the swing champ will go into rage and increase his movement speed. Attacking this, his legs will make him very slow but deal less damage. Čiže do nohy a do hlavy, chápem. Čiže to je boss fight. Aha. Záru! Môžem hrať? No poj. Ty k***a! Ja ho nevidím. Kde je? Aha. Ja sa stane, že keby tam prejdem, tak som mŕtvý zas, lebo tam má hitbox. Oh, come on. Mne je ťažko na srdce, strašne, strašne mi je ťažko. Po mne pôjdu šialené sestričky. No, možno mi to až tak nevadí. A toto je presne tá nemocnica z tej jebnej hry, čo sme hrali s chalanmi. Jak sa to volalo? Vyšť.
Čaute ináč. Jako? Môžem vám dať hlavu? Máte tu veci, ja si zoberiem. Tak ma vystražilo, že odišli inak. Stavím sa, že keby môžeme ísť sem, do tejto uličky, tak doľava je odbočka do tej rúmky. Tam presne. Tam. Tam sme džukovali toho dementa o ten stôl, pamätáte si to? A čo to vajko mám zničiť, alebo čo s ním? Johno vajko. Ty pi... Nevieš ma zabiť, nevieš! Tak toto je totálna zhovadilosť, nechutná. Dobre, keď mám čas... Johno Fana... 5, 5, 8... 5, 7, 7, 8 plus 8, 8 je koľko? Čau. 5778 plus 888. Aha. Ty si čo? Lacné. Lacnejšie. Takže vajko zničiť. Jebni. Ja to jebni. Ja som ho ešte nezničil, čo im myšľaš? A keby si zdochol? Čo to kurva je? Trošku ma vytača, že je to tu fakt... Haló? Že sú tu využené tie Unity assety proste z iných hororoviek. Ma to malinko vytača. X-ray room. Hello, baby. Hello, my baby. Hello, my honey. Hello, my ho-hey-ho. Message tricky. Vajko, baby sweet, jak vajko. Aha, aj CT roomka. No, tak počkaj, toto vybavím. No až teraz pôjdu, tak poďte. Ty si rýchly ako ale jebni, Attack on Titan 2, navrat titanov. Ešte ide. Aha, tu je sklo si predstav, ktoré neexistuje. Len má hitbox. No poď. Ty si našťastie pomaly, ale. Ale veľa HP máš. Dovidenia. Ešte? Spoza rohu na mňa vybehne strašne, tam stojí za to, jak je tá recepcia tam ďalej, alebo čo to je. Jo, tunak sú tie knihy, to bolo, ale tunak je enemy, to by som vybavil, no jasné. Máte malé hlavy do p***y. Kamo, ale trip si mal, že brutálny. Čo je tu, vajko? Baby sweet, jak vajko. Veľkonočné vajko. No tak poď. Cooper, 4 mesiace, ďakujem ti. No už idú, poď. Ty si rýchla, nemala by si byť despawnutá už? Ty p***, tak som ťa... Spálil som ťa! Pani Tetlička! Ešte za mnou beha. Vás je zrazu nejak veľa, halo. Ešte ďalší idú. To je akože nejaký final stand. Ešte ide, aha, pani. Nevymyšľajte, pani Ježiš. Dobre. Dovidenia. Tie mince majú taký hitbox, že ťa otočia, keď cez ne prejdeš a urobia flip. Co dal? Ešte dve vajka. Vajko... Kde nájdeme posledné vajko? Tam hore? Aha, pozri sa, tá socha pri... tam čumi. Neviem, kde mám zhľadať posledné vajko. No jasné, no jasné, to je jasný do prdele. Pôjde, že typkoj sa ani nechcel urobiť prázdnu miestnosť tunak, aby nebolo vidno hit, one, celú mapu. No teraz by som začnú chodiť, počkaj. No už idu, to zničím dovtedy. No poďte. Ty p***,
nejaká dostala tapce! Halinko, haló! Gute Nacht, Sieb Nacht! To blikanie nemuselo vôbec byť v tej hre inač. Iba mi to kázi zážitok z hry úprimne. Alebo iba keby to tak poblikúváva a trošku sa tlmí tá baterka, ale ne, že epilepťak do tváre mi to spraví. Dobre. Tam je hlavu. To bolo pre tvoje dobro. Kámo, dek, aký green screen! A čačky tam na mňa čakajú, to mám rád. Počkaj, tu to ešte, dobrota. Vy špiny, vy ste živé, že? Hvezdná noc je Van Gogh. To je všetko? Haló? Ó, čaute, babi. Player move speed, good health, pistol damage, shotgun damage, pistol expansion, Superman, gain ability to jump, to mi je na nič, gain ability to slide the shovel. Čau, baby. Ty si čo zač? Hi, hi. Daj mi ten shotgun. Ja som chcel shotgun, nie aby si mi tu emotla. Tak si predstav, že ja som si zaplatil emote. Okay. The Kankons who live here have three large houses, each which is a treasure of their favorite chicken food. Tak to ti... To čo je? Kde som zas more? Čo to je za hru? Deep in the Dark Forest ancient times there is a forgotten corner. Including demon Pan-Pan. Unlike her people, Pan-Pan has unusually pure and kind heart. In the demon clan's strength and ferocity way to survive and Pan-Pan's gentlest timid... Kamo! Proste typek si našiel výhovorku, prečo urobiť sexy démonku. Čo je s tebou kamka? Ty si čo? No, nezomre. A ty chceš do tela dostať. Čo? Prečo na mňa utočí obraz? If you give Pan-Pan to Golcon, she'll give you a dance because she's really short of gold coin. So she learns many human world dances so that Pan-Pan, who is weak and helpless, but can eat. Can earn some gold coins to buy food. Maria. Bože, fakt, typek si proste vymyslel sexy démonicu. Aby si ju mohol dať do hry, si predstav. No poď. Ja viem, že tu chodíš. Dávaj. Čo to je, obraz? Ale nie, démonický obraz ma chce zabiť. Vieš, niečo chodí, ale... Hore na poschodí. Sexy démonica vie chodiť, pokiaľ drží VASD. Odkiaľ? Neviem odkiaľ vôbec. Čau, Jimmy Neutron, do p***. Dobre, ja sa vás takto spýtam. Môžeme sa na túru, prosím, vysrať? Toto je už fakt sračka. Odvoutujte to vy, toto je fakt nuda. Keby ste náhodou boli na livestreame teraz, tak mohli ste hlasovať, kto kúka videjko z tohto. Začiatok bol solid, lebo to bolo fakt odporné s tou kamerou, ale typek to doabuzoval do hoven, strašne. Nič iné sa tam nedie, iba že urobíš niečo a nabehne na teba typek, ktorému treba dať 5 hlav. To je jediné, čo sa deje v tej hre dokola. To je asi možno prvá hororovka, čo refandnem úprimne. Vôbec ma to ako neto.